Vážení poslucháči, budete počuť baladu o tom, ako Podmas bude čurkou jazz a balada bude o tom, ako v trave skapal pes. Stala sa tam jedna taká príhoda, poviem to úplne doprosta, že jedna sprostá pani spadla z mosta. Slečna spadla z mosta. Mala 17 a vôňu ženy. A v očiach otázku a bol som z toho rozpoložený. Z Trnavského mosta spadla do rozbúrenej rieky dnes jedna babka, ktorá mala priviazaný k búde pes. Bol to jeden malý psíček, z rána veľmi nezbedný, sníval sa mu v noci sníček, že mal oči, aj uši a aj čelo. Kusy, ťuro, gate nosí, behávajú spolu po lúke bosí a všade naokolo lietajú osy. Dievča mladé, pochabé, skočilo si z mosta. Prežilo, ale iba preto, lebo je sprosté. Poviete si, prečo mladé dievča skáče z mosta? Pretože je taká mladá, pochabá a taká sprostá? Nie, vážený, nie. To je príčina veci. Boli v tom úplne iné pocity. Možno trochu aj keci. Každopádne dievča chcelo skočiť a nechcelo skončiť v nemocnici. Chcelo skočiť, pretože Trnava vyhrala a ona bola zo Senici. Ideš. Vidieť? Taká krásna, mladá. Čo tam v tej vode stále hľadá? Pomôžte jej! Pre Boha! Veď ona spadla! Do Boha! A letí koleso. Z prvej lode letí. Námorník sa čuduje, čo kúkáte, deti? Topí sa tu slečna, Rúďa, pomôžte jej chytro. Ale sa ti to rímuje. Hádam sa tu neutopí, moja malá, zase som zimo. To je všechno. Ďuri by mal čo najrýchlejšie navštíviť ústav, lebo neviem o tom, že by v Trnave bol nejaký prístav.
myslieť a hneď niečo iné vymyslieť. Bohužiaľ vidím Roba. A pomôcť mi treba. Ideš, Robko, prosím, vymysli dať niečo, Trnavčanom daj a mňa pochovaj. Odkedy Libuša z mosta skočila, bola to tá Libuša, čo tie krátke gate nosila. Odvtedy na tom mieste skáču všetci z mosta. Nikto nezabíja sa, pretože to miesto je to veľa iných krásnych miest, ale toto konkrétne stalo sa miesto pamätné. A teraz k vám, vážené publikum, dúfam, že ste sa tu dnes večer mali pasa. Niektorí len tak normálne, niektorí spráskaní ako prasa. Dúfam, že tu dnes večer i vo vašej duši pre vás miesto mala skvelá nálada. Lebo na nás už ide únava. Lúčime sa s vami, Trnava!